Dobrý deň. Volám sa Maria Svitanová, som zo Spišskej Beli. Ako bolo tu už uvedené, vyše 20 rokov sa súdime s ex-prezidentom Michalom Kováčom, ktorý podpísal Ústavu Slovenskej republiky ako prezident, že každý na Slovensku má právo na svoj majetok, na svoje dedičstvo. Žiaľ, realita je iná. Súdime sa, pretože nás okrádol o dedičstvo veľké milióny. Proste to ten maraz, ktorý sa nachádza na Slovensku, vznikol z tohoto, z týchto našich peňazí, pretože pán Kováč si kúpil všetky médiá, všetky zložky za sebou, má políciu, má nezávislé súdy, má Sisku, ktorá nás naháňa ako rodinu. To je niečo hrozné. Ním vedia sa nejako domosť pravdy, tak odpočúvajú telefóny. Nemôžeme sa na tieto, keď podám na sťažnosť, proste nič na Slovensku, urobia z vás blázna. Pán Kováč si ako veľký otáta rozdáva, už teraz nemá čo, lebo rozdal všetko. Rozdal politikom, rozdal svojim súputníkom a my sa nemôžeme ku pravde dostať. Je to veľmi, veľmi hanban pre Slovensko, úbohe Slovensko. Takýchto politikoch obraciame sa na kdejaké médiá, na všetko. Nikto vám nepomôže, nikto nič, každý sa bojí, ináč je zastrašovaný, keď sa dozvedia, že kto, kde, čo pomohol alebo povedal, okamžite i mladí ľudia sú zastrašovaní, niečo hrozné. Ja som už stará, ale prajem vám, mladí, nedajte sa, držte spolu a bojujte o právo na Slovensku. Ďakujem vám